Keby som nemal telefón, keby náhodou to tak fungovalo, tak ty... Počas tejto vojny vznikali továrne na smrť, ktorých sa priemyselne a systematicky Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, Kazaši a mnoho ďalších. Ich preliatú krv a položené životy nikdy a nijako nezmení žiadna súčasná politická situácia vo svete. To katastrofe nevyhlo. Aj naše dejiny označilo bezprávie, deportácie a krutosť. 10 000 vojakov rumunskej armády. Prosím, nedovolme vymazať túto pravdu, túto historickú pravdu z našich hlav. Zakazovalo sa zúčastniť na oslavách konca druhej svetovej. Opakoval presne to, čo som povedal v roku 2015, pretože... Bojovú vestu a prilbu, rozstrihnúť maskače a vykonať kontrolu pred skrytými zraneniami. Today we are celebrating the 80 years anniversary of the end of the Second World War and the victory against fascism and Nazism in Europe. I am very proud that Slovakia is the country which can celebrate the end of the war in this way, and we can see a very good celebration. A lot of people who came because we want to commemorate the people who paid by their life for our freedom, and this victory was very hardly fought by these people. And also in these days and these years which we are living now, we can see that the freedom is not something which is just given. It's something which we need to fight for, and we need to still commemorate and think about the people who died because of this freedom for us of today. And also I would like to say that Slovakia knows who liberated Slovakia. Slovakia was liberated by the Red Army, by the people from the Soviet Union. We were liberated not from the West but from the East, and we will remember forever, I hope, that those people who died because of our freedom and who died because of democracy in Slovakia are lying in our cemeteries. We pay tribute for them every year. It is anniversary, but also in the meantime, and we will never forget their braveness, their bravery, and their life, which they gave for our freedom and for the democracy in Slovakia, which we live today. Niektoré krajiny si nemôžu dovoliť osobodzovať deň víťazstva nad fašizmom, tak si tento deň pripomínajú ako deň konca druhej svetovej vojny. Dokonca niektoré krajiny nerobia ani to. Preto vážme si, že oslavujeme tento deň ako súčasť víťazov a že mimoriadne v ňom zdôrazňujeme protifašistický odkaz. My sme slúbili verejnosti, že vždy pri takýchto udalostiach budeme robiť dôstojné oslavy. A môžeme začať Cyrilovou metodou minulý rok a môžeme si spomenúť na Duklu, na Slovenské národné povstanie. A dnešný deň je potvrdením toho, že si tento záväzok ctíme a v tomto duchu chceme pokračovať aj ďalej. Takže ďakujem každému, kto prišiel, napriek tomu, že nie je práve najteplejšie, ale najmä ďakujem organizátorovi Ministerstvu obrany za perfektné zvládnutie týchto oslav. Ďakujem. S akými pocitmi idete zajtra na prehliadku?
Ja musím povedať, že máme stále problém sa tam dostať. My teraz momentálne bojujeme o povolenia na preliet. Je to pre mňa nepochopiteľné. Jednoducho je to čosi, čo sme ešte nezažili, pretože ja som v roku 2015 tiež bol kritizovaný za to, že sa cestuje do Moskvy, ale nikomu ani neprišlo na rozum zakázať letieť. Takže včera nám zakázali preletieť baltské štáty. My dnes sa celý deň pokúšame o povolenky, ale zdá sa, že to protiruské šialenstvo nemá hranic. Toto je škandalozné. To, že opozícia si nepríde ani tú oficiálnu časť uctiť, ktorá je bez politických príkras, bez žiadnych vecí, nikto tam nereprezentuje svoje politické stanoviská. Neprídu si na sviatok na oficiálne návštevy, čo sme my nikdy neurobili. To je znakom toho, akí sú trapní. No. Ja im na to nič neviem povedať, ja sa neviem na to hnevať, ale ukazuje to ich výbavu. Ich výbavou je nenávisť, ich výbavou je útočiť a to zjavne v prípade takéhoto sviatku asi sa nehodí do politického profilu.